musíme rozhodcovať. Nevadí, poď! No, to bolo gól. To máte možno vidieť, to úplne iná technika šermu. Perfektne. Jednu bola pre žltého šermiera. Stop! Výborne. Favorit žltého šermiera, 2-0. No proste žolňanom sa dnes nejak nedarí, no. Takou zaujímavosťou je, že máte možnosť vidieť tieto duely a zbrane, s ktorými on šermuje, sú viac menej zohľadených To je 1-1, ne? Takže prvé meč a pestný štít je najstaršia šermiarská technika, najstaršie používané zbrane. Ďalšou zbraňou, ktorá vývojou nasleduje, je dlhý meč, potom bol rapír a končíme zbraňami najmladšími a to sú kordy. Aspoň máte možnosť vidieť aj ako sa vyvíjali školy šermu, šermiarske techniky. Vidíte, sú tu vidieť také drobné zásahy, ktoré ale nie sú presvedčivé, nie sú nejak extra zraňujúce, takže nie sú ani uznávané športom. Korne, toto bolo presvedčivé, 3-0 pre Kakak bol dlho hore včera, vieš. Aj my. Počítalo za zásah, pretože v športovom šerme nejde o účinnosť úderu, ale o jeho rýchlosť. To je hlavný rozdiel. 3-1, 3-1, taká znižuje. Krásny zásah do šermiara.